príde 5-ročný chlapček za mamičkou a hovorí, že mami, mami, môžem sa hrať s tvojim prsníkom? A ono, že samozrejme, synačík, ale nechod s ním veľmi ďaleko. Ježiš, no chronta, inteligentná, učesaná, zase nepochopila. Ja? No akože, že tak dlho okojila, že mala ten prsník, ono je až okolo celého domu ohondený. Ale tak...